No, toto potom rozbalíme. Nakoniec, tady prekvapko. No, sem. No. Pozri sa, čo tu máš? Á, verdiček. Pozri. Á, čo tu... Aha. Čo tu máš? Mističky. Pozri. Pozri, čo tu je, Verdi. Verdiček, tuto, pozri, čo tu je. Aha. Čo to je tvoje? No toto, ale tuto. No, to je tvoje. Pozri sa, čo to ešte je. Pozri sa. Verdi, pozri sa, čo tu je. Pozri. Tu sú dobrodky, aha. A ty to musíme rozbaliť, nožničky bude treba. Ti to musíme porozbalovať, donies to sem, Verdiček. Rozbalíme to, dáme dole papieriky. Poď sem. Si to dal do budy. No, aha, pozri sa. Donesajmo to z budy, toľko utíka. Smeti. Nechaj zatiaľ tam. No už to si. Dobre. Nechaj to zatiaľ tam. Popros, popros, popros. No, dobre, tu máš. Tu máš mističky, to si to budeš papkať. No, šabledriam. Aha, pozri sa, čo tu máš. Aha. Pšt. No, trhaj. No, toto dostaneš zajtra, alebo keď to pož... Ešte tu máš Verdiček na mobil. Teda to dáme sem. To má Verdi na mobil? No, a tu máš Verdiček. A tu je, tvoje.
teda. Aké kotičky tu máš. Bojí sa, ešte takúto kotičku ti dáme. Aha. Všetko vláči do budy. Tak tomuto šálu som rada. Krásny je. Také ako mám rada. Toto daj tam do tej krabice ešte. No. I aké doblotky. Do nohy. Dobre. Ha!